Kladli ste si už otázku, prečo si do svojho života priťahujete rovnaký typ partnerov alebo prečo dookola zažívate v partnerskom vzťahu rovnaké situácie? Vo vzťahoch v dospelosti nevedome opakujeme vzorce naučené z detstva. Veľký vplyv na nás má tzv. Vzťahová väzba. Hlboký emočný vzťah, ktorý si dieťa vytvára s najbližšou osobou. Najčastejšie s matkou, otcom alebo iným stabilným opatrovateľom. Americká psychologička Mary Ainsworth popísala 4 druhy vzťahovej väzby. V bezpečnej vzťahovej väzbe rodičia reagovali na potreby dieťaťa citlivo, láskavo a stabilne. Ak ste v detstve zažili bezpečnú vzťahovú väzbu, dokážete v dospelosti dôverovať druhým ľuďom, viete si nastaviť zdravé hranice, ste samostatní, ale zároveň schopní vytvoriť si intimný vzťah. V úzkostnej vzťahovej väzbe rodičia reagovali na potreby dieťaťa niekedy láskyplne, inokedy nedostupne. Ak ste v detstve zažili úzkostnú vzťahovú väzbu, v dospelosti máte strach z opustenia, potrebujete od partnera neustále uisťovanie o jeho citoch, môžete byť žiarliví a závislí na partnerovi. Vo vyhýbavej vzťahovej väzbe rodičia reagovali na potreby dieťaťa chladne a neposkytovali dieťaťu dostatočnú emočnú podporu ani dostatok telesného kontaktu. Ak ste v detstve zažili vyhýbavú vzťahovú väzbu, v dospelosti nedôverujete druhým ľuďom, potláčate svoje pocity, od partnera si držíte emocionálny i fyzický odstup a máte problém so záväzkami. V dezorganizovanej vzťahovej väzbe má dieťa strach z rodičov. Tento typ väzby sa často vyskytuje u detí, ktoré zažili zneužívanie, zanedbávanie alebo iné traumy. Ak ste v detstve zažili dezorganizovanú vzťahovú väzbu, v dospelosti prežívate vo vzťahoch smätok, pretože na jednej strane túžite po láske, na druhej strane máte potrebu zo vzťahu uniknúť, pretože sa bojíte, že budete znovu zranení. Samozrejme, vzťahová väzba nie je to jediné, čo ovplyvňuje dynamiku partnerských vzťahov. Na terapeutických coachingoch s mojimi klientmi odhaľujeme aj ďalšie príčiny, ktoré sa podieľajú na vzniku nefunkčných vzťahov. Sledujte celostné zdravie pre viac poznatkov z psychosomatiky, psychológie a coachingu. Zdieľaním našich videí nám pomáhate pomáhať.